Určite poznáte ten pocit. Prišli ste z dovolenky, mali ste obrovské kvantum zážitkov a jediné, čo ste povedali rodine, kolegom, kamarátom bolo, že bolo dobre. Keďže sme strávili 2 týždne kempovaním v Taliansku, tak musím povedať viac ako dobre. Všetko vám to vysvetlím, no poďme pekne od začiatku. Bolo dobrodružne, áno, to je to slovo. Výraz dobrodružstvo je v súčasnej dobe veľmi atraktívne. Kto by nechcel zažiť aspoň raz za rok niečo iné? Proste trošku výjsť zo stereotypu. Ale išiel by som znova? Celá táto záverečná epizóda bude obsahovať shrnutie celého nášho kempu. Budeme preberať rôzne témy, čo bolo dobré, ale aj to, čo bolo zlé. Bo predsa, keď niekam idete, a dokonca s deťmi, tak nemusí byť všetko ako ružová záhrada. Tieto pojmy mi veľmi nejdú. Ako som spomínal, bola to pre nás úplne prvá skúsenosť s kempovaním. Dokonca so stavaním stanu ako takého. Ale to som už v predchádzajúcich epizódach vysvetľoval. Dokonca, keď sme ešte ani nemali deti, tak túto možnosť akoby zavrhovali. Lenže keď už máte tie detičky, tak trošku inak rozmýšľate a pohodlie niekedy musí ísť bokom. A to neznamená, že na kempovaní nám nebolo pohodlne. Však prejdeme si to. Múdrym krokom by bola skúška kempovania aspoň na pár nocí tu na Slovensku. Aby sme zistili, či sa to vôbec deťom páči a aby sme si to proste vyskúšali, že čo nás bude čakať. Lenže my máme viacej odvahy ako rozumu a išli sme do Talianska na 2 týždne s 3 deťmi s nulovými skúsenosťami. Čo by sa mohlo pokaziť? Keď sme ešte nemali deti, tak to bolo o dosť jednoduchšie. Proste išli sme na booking, bookli sme si hotel, izba pre 2 osoby a bolo vybavené. Keď už prišli deti, tak sme museli začať hľadať, nachádzať apartmány. A keď už sa narodilo 3. dieťa, tak sme znova museli byť trošku kreatívnejší. A ako ste videli v predchádzajúcich epizódach, bolo to práve kempovanie. No tak si trošku prejdeme aj nejaké konkrétne bloky. Asi to vás zaujíma, keď ste klikli na toto video. Takže prvý blok bude príprava. A idem sa na to ešte pripraviť. Príprava. Táto časť patrí medzi najdôležitejšie. Keď sa nedobre pripravíte, tak celé kempovanie sa môže veľmi ľahko pokaziť. Výbavu na kempovanie som začal riešiť hneď od januára. Vedel som, že keď si to všetko rozdelím, tak to pre mňa, pre našu rodinu, nebude až taký veľký finančný šok. Ďalšia potreba je mať väčšie auto, kde si túto výbavu uložíte, takže Mini Cooper radšej nechajte doma. A taktiež sme kúpili aj strešný box, kde sme túto výbavu dali. Čo je vôbec potrebné si zobrať na kempovanie? A z toho dôvodu som si spravil taký menší zoznam, ktorý som pravidelne aktualizoval. Však aj k tomu sa dostaneme. Je potrebné si uvedomiť, že toto je stanovanie. Toto nie je ako v hoteli, kde prídete a máte všetko. Pri stanovaní máte jednu čistú parcelu a na nej musíte stavať. Rovnako ako keď staviate dom. V našom prípade, v prípade stanovaní je to stan. Následne musíte na niečom ležať. Niekedy fakt stačia karimatky, lenže pre naše pohodlie sme sa rozhodli, že si zaobstaráme nafúkovacie madrace a mnoho ďalších vecí. Povieme si o tom o mnoho viac v tomto videu. Áno, povieme si aj o cenách. Koľko nás to celé vyšlo. Ukážeme si, koľko nás vyšla noc v každom jednom kempe, ktorý sme navštívili. Ale najprv poďme na ďalšiu tému a to sú atribúty kempu. Vo všeobecnosti je známe, že kempy sú o dosť dostupnejšie. A to nemyslím len cenovo dostupnejšie. Sú dostupnejšie v tom ohľade, že keď sa rozhodnete, že idem kempovať hneď zajtra ráno, tak
OK, prečo nie? Pôjdem kempovať hneď zajtra ráno. Pôjdem na miesto, kde je kemp, prídem na recepciu a proste poviem, že budem tu 2-3 noci a vybavené. Nemusím rezervovať to miesto na mesiace dopredu. Presne tak sme spravili v rakúskom kempe Habelm, hneď v prvej epizóde. Prišli sme tam, povedali sme, že sme 5, máme jeden stan a to je všetko. Zaplatili sme a nejak sme prežili tú prvú noc, keďže bola obrovská zima. A tento kemp mal aj takú dobrú výhodu, že aj keď ste prišli nejak po 10. hodine večernej, tak ste sa tam mohli kľudne rozložiť a zaplatiť za tú noc až na druhý deň ráno. Dobrá dôvera, nie? Mimochodom, ten kemp bol naozaj skvelý, len neboli sme na neho pripravení, keďže v noci bolo asi 11 stupňov Celzia. A pritom ako až tak nám to nevadilo, lebo v tej dobe bolo na Slovensku asi 30 stupňov, takže sme sa aspoň schladili. A budeme vedieť najbližšie, že letné spacáky v lete, v takom vyššie položnom mieste, nevydržia. Ďalšia vec, ktorú veľakrát počúvam, že či je vôbec bezpečné kempovať. Opak je pravdou. No lebo predsa sú tam ploty, kamery, aj susedia, takže tie deti sú v bezpečí za plotom. Alebo pred plotom. Keď som ešte vyberal vhodné ubytovania, tak som zistil, že je potrebné zamerať sa na 3- a 4-hviezdičkové kempy. Áno, aj kempy majú hviezdičky. To som hovoril v nejakej epizóde, asi v 2. alebo 3. A zostali sme dosť milo prekvapení, že ako je to tam pekne všetko spravené. Zariadenia boli čisté, 2-krát za deň čistené. Boli tam bary, reštaurácie, detské ihriska, proste všetko, aby ste tam boli aj zavretí v pohode 2 týždne. Len tie ceny boli ovšem trošku vyššie. Preto sme veľakrát chodievali aj do lokálnych obchodov, ktoré sú veľmi blízko. Trošku mi to pripadalo ako štrand v Nových Zámkoch, len menej preplnené. No niečo podobné ako štrand. A veľakrát sme boli v apartmánoch a hoteloch, hoci kde buď v Taliansku alebo Chorvátsku, a vždy bol jeden a ten istý problém. A to konkrétne vzdialenosť od ubytovania k moru. Hoci kde sme si rezervovali ubytovanie, stále proste to malo 500 metrov, prípadne... Timo, pomaly! Timo, nie. Hoci koľko vysolíte za noc, stále je tam tá vzdialenosť dosť veľká. Musíte sa obliecť, prejsť cez lobby, prejsť cez prechod prechodcov a potom sa dostanete na pláž. Lenže, keďže ste v Taliansku a ste na pláži, tak je tam jeden problém. A to konkrétne ten, že tie pláže niektoré patria hotelu. To znamená, že príde plavčík a povie vám, choďte o 500 metrov ďalej. Tam je pláž pre verejnosť. Tu v kempe je to omnoho jednoduchšie. Ste v areáli kempu a za pár metrov ste už tam. Pôjdete ešte prípadne na zmrzlinu, kúpite si nejaký drink alebo sendvič a môžete ísť na pláž a nikto vám nebude hovoriť, že chodte o 500 metrov ďalej. A keď už sa bavíme o jedle, tak sa poďme porozprávať o stravovaní v kempe. Keď už raz za život idete na dovolenku, tak je už nejak zafixované v našich mysliach, na čo ja budem riešiť jedlo. Už sme zvyknutí, že na dovolenkách neriešime stravu. Pôjdeme dole na raňajky, potom si dáme predobedného šlofíka, potom na bazén a keď nám vytrávi po 2 hodinách, tak znova na obed. Po obede ďalší šlofík, možno vás zobudí upratovačka a potom znova bazén alebo more. A keď už zase po 2 hodinách vyhľadnete, tak si dáte večeru. A po večeri znova skoro zaspíte alebo pôjdete do mesta. Lenže keďže máme zo pár detí, tak si na tom už veľmi nepotrpíme a radšej si aj navaríme to jedlo. Predsa, deti majú užší výber jedál, ktoré majú radi a preto keď sme si uvedomili, že vlastne musíme si variť alebo niekam chodiť, tak
až tak nám to nevadilo. Čo sa týka jedla, tak sme museli byť veľmi obozretní. Všetko sme si museli pripraviť hneď dopredu. A keď sa nám to nepodarilo, tak sme si museli nájsť nejakú reštiku alebo kebab do ruky. Ale väčšinou sme si varili sami. A začnem hneď od rána. Tak raňajky sme mali dosť ľahké, to znamená, že deti mali jogurty, my sme mali cereálie s mliekom a k tomu nejaké ovocie. Taktiež som veľmi často kupoval práve talianske croissanty, ktoré boli naozaj obrovské a extrémne sladké. Mne to vôbec nevyhovovalo, ale manželka bola v 7. nebi. Čo sa týka ceny, tak jeden stal €30. Čo sa týka čaju alebo kávy, tak to sme mali moka kávovar, ktorý sa hneď v prvý deň pokazil, keďže bol už starší, a taktiež rýchlovarnú kanvicu. Prípadne niektoré dni sme chodevali priamo do pekárne v kempe a tam tiež za nejakú smiešnú sumu robili cappuccino alebo kávu. Však Taliani. Čo sa týka desiaty, tak tam bolo klasika, ovocie alebo nejaký keksik. Prípadne croissant, ktorý vystál z raňajok, čo veľakrát nevystal. Varili sme si tie jednoduché jedlá, ktoré máme doma a mali sme aspoň záruku toho, že to naše deti zjedia. Rodičia pochopia, že keď idete do reštiky a dieťa vám to jedlo za 10 € nechá na stole, lebo mu nechutí, tak to veľmi neprispieva k zážitku. A tí, ktorí naozaj nechcú variť na kempe, mám alternatívu. Stačí ísť do neďalekého obchodu a majú tam pult s už uvareným jedlom. Buď treska, buď rezeň, alebo morské plody, ryby, proste prílohy, zemiaky, ryža. Proste je toho dosť, takže nemusíte sa nejak obávať, že sa vám nechce variť. Proste pôjdete si vybrať obed. A na túto alternatívu som došiel až neskôršie, asi až v druhej polovici výletu. Mimochodom, túto alternatívu stravovania využívajú aj samotní Taliani. No čo, boli sme prvýkrát kempovať, čiže je to OK. A zároveň presne o tom je táto epizóda. Aby som vám pomohol, keď pôjdete prvýkrát kempovať. Nech sa poučíte z mojich chýb. A keď už hovorím o záporných veciach, tak sa poďme pozrieť na zopár negatív kempovania, alebo skôr veci, ktoré som spravil inak, ako som mal. Keď si rezervujete určité miesto na kempovanie, tak dostanete parcelu. Keďže máme 3 deti a jedno z toho malo rok a pol, tak sme potrebovali ju niečím ohraničiť. Niektoré rodiny tam mali taký provizorný plot a najbližšie by som niečo také aj priniesol. Lebo keď ten malý 100-krát vyjde z našej parcely a ide k susedom a navštíví aj psíka a neviem čo všetko, tak to po pár dňoch bolo dosť komplikované. Potom sme si brali extrémne veľa oblečenia. O tom je tiež jedna epizóda a najbližšie by sme brali asi o 70% menej vecí. Predsa na kempe naše deti mali len plavky. Nemuseli sme chodiť ako v hoteli niekde do vestibulu a tak ďalej, takže tam bola určitá miera slobody. Takže menej vecí a využívať práčovne. Rovnako jedlo. Na čo? Je tam Lidl, sú tam iné obchody, takže tam si to všetko kúpite a máte to. Ceny sú podobné ako na Slovensku. Ďalšia vec, o ktorej musím povedať, je hluk. A nebolo tam až také obrovské hrobové ticho. Vysvetlím. Keďže máme stan, tak tie steny sú hrubé asi ako moje tričko. A ten hluk, respektíve hudba, rozprávanie sa prechádza tými stenami i hneď. Čiže je aj dobre, že niekedy idete do zahraničia, aspoň nebudú počuť vaše rozhovory. Ale paradoxne, naše deti sa vôbec nebudili, aj keď počuli niekedy hudbu alebo rozprávanie sa. A spali úplne do rána a pritom ešte lepšie spali ako doma, kde majú ticho. A keď už hovorím aj o hluku, tak musím spomenúť aj svetlo. Susedné parcely niekedy mali dosť žiarivé svetlá a dosť silné svetlá, takže dosť nás to rušilo, lenže som prišiel na jeden skvelý plán a tým bola plachta. Dal som cez stan plachtu a už sme nič nevideli. Tam by som aj skončil, viac negatív alebo veci, na ktoré som nemyslel, asi nie je. Každopádne, vždy keď sa vyskytujú nejaké problémy, tak je potrebné naozaj to kreatívne vyriešiť.
A potom sú tu ešte veci, na ktoré si je potrebné dávať pozor. A konkrétne sú to napríklad zóny v meste. Nie je možné vo veľkých mestách prejsť určitými zónami, lebo je to rezervované len pre určité vozidlá, hlavne miestnych. A keď tady prejdete, tak asi dostanete aj veľkú pokutu. Chvála Bohu, teraz po roku mi zatiaľ žiadna pokuta neprišla. Keďže vo Florencii som tuším, že prešiel tak trošku okrajovo takou zónou. Ďalšia vec sú diaľnice. Nie vždy je výhodné prejsť menší kúsok diaľnice v Taliansku. Je tam príliš vysoká cena a zároveň aj tie pohonné hmoty sú dosť vysoké v Taliansku. Taliansko patrí medzi krajiny, kde benzín alebo nafta patria medzi najvyššie. Takže toto si tiež zapamätajte, keď pôjdete do Talianska. A keď už hovorím o cenách. Čo sa týka ceny, áno, bolo by možno múdrejšie ísť na jednu celú dovolenku, ako si kúpiť výbavu stanu. Lebo ak si myslíte, že stačí kúpiť stan za 100 a idete stanovať, lebo keď chcete poriadne stanovať a chcete mať aj trošku komfortu v nekomforte, hej, ako pre koho, tak je potrebné kúpiť viacero vecí. A dokopy sme platili 922 €. Či je to veľa alebo málo, to nechám na vás. Preto som spomenul, že to ste rovno mohli ísť na dovolenku. Lenže my máme 3 deti. Teda vtedy sme mali 3 deti. 3 deti, 2 dospelí. A kebyže chceme ísť na dovolenku a mali by sme sa zmestiť do 900 € plus ešte ďalšie náklady na ubytovanie, cestovanie, stravu, tak by nás to vyšlo o extrémne veľa. Každopádne toto je iná téma. Poďme sa pozrieť, prečo to stalo 922 €. Len pripomínam, bolo to kupované v roku 2024. Čiže ešte pred DPH a pred ďalšou infláciou, proste veľa sa toho stalo, chápete? Cena je niekedy vyššia alebo nižšia, neviem. Možno v tomto roku by to bolo o pár desiatok eur vyššie. Stan nás vyšiel 140 €, varič 75 €, kartuša na varič 4x10 40 €. Madrac 120 cm 2x 48 €. 1x madrac 70 cm 16 €. Pumpa 10 €. Stôl 2x spolu 40 €. Veľké kreslo, to sme kúpili 4 rovno, však nejde lepšie potom. Veľké kreslo spolu 80 €. Detský spacívak, to sme kúpili trošku inak ako dospelácky. Chceli sme, aby ten detský odolal väčšej zime. Čo sa nám vlastne v Rakúsku aj potvrdilo, deti spali ako bábätka. Počkať, deti spali ako bábätka, to sa používa. Proste deti spali a my dospeláci sme mali trošku iný ten spacívák a nám už bola naozaj zima. Dobre, poďme ďalej, toto len na margo. Takže detský spacívák 40 €. Dospelácky spacívák, to sme kúpili 3x15 45 €. Potom svetlo. Radšej sme kúpili aj svetlo a zarátol som to do kempingovej výbavy. Nech je to povinné, lebo naozaj mobilom sa tam nedá vsvietiť. Svetlo 50 lumenov 13 €. 2 tyče k stanovému kempingovému prístrežku. Toto je taký menší obchodný marketingový ťah, že kúpite si síce stan za 140 €, ale aj tak potrebujete k tomu 2 tyče, ktoré sú naozaj ľubovoľné a nie každý to využije. My sme to využili, lebo chceli sme mať trošku taký tieň, lebo tieň pri kempovaní, keď pražináva slnko, tak je to dosť potrebné. Kempingové kladivo, akože mohli sme aj z domu doniesť, ale predsa to kempingové kladivo má takú mäkkú časť, kde nepoškodí to tie kolíky. Takže to sme kúpili a kladivo stálo 6 €. Potom ďalšie čelovka, to je fakt, že potrebné, 15 €. Hamak Basic. Hamak sme kúpili, že to niekde určite využijeme, keď tam budú nejaké 2 stromy, ale ani raz sme to nevyužili. Takže toto by ste kľudne mohli odpísať z toho zoznamu. Potom turistický batoh.
práve aj ho tu mám, takže je to dobrá kúpa, používam to aj na prácu. Potom, čo som nemal, bola kempingová elektrická prípojka, 15 eur. Ďalšia vec, ktorá je potrebná, je kempingový prístrešok. Kúpili sme veľkosť XL, proste chceli sme, aby čo najväčšiu plochu sme mali pod tieňom. Keďže máme predsa tie 3 deti, 4, tak nech sa nespália, však celý čas boli vonku. Potom taká blbosť, z Číny som si kúpil vodotesné vrecko na mobil. To už asi nerátajme do kempingovej výbavy, len tak ja ľúbim Excely. Potom tu máme súpravu samolepiacich záplat. Toto je dobré, keď si kúpite madrace do stanu. Raz sa mi stalo, že som to nafúkoval na kamienkoch a potom bola tam jedna diera a som netušil, že jak to mám zalepiť. Ale čo je fajn, že pri týchto madracoch Decathlon automaticky dáva aj takúto náplasť, alebo jak to povedať, záplatu. Tak som si radšej kúpil do zásoby aj 6. OK, potom ďalšia vec, nožík. To podľa mňa aj doma niekto má. Ja som nemal taký nožík na túru. Nožík 10 eur. Potom tu mám skladací prepravný vozík. Nemusel som brať uteráky a batohy a slnečníky, jedlo, vodu a tak ďalej. Ťažké veci. Proste som to hodil do toho vozíka a hneď som mal život ľahší. Takže toto by malo byť určite must. A tento vozík som kúpil nie v Decathlone, ale kúpil som mimo a ten ma stal 44 eur. Podľa mňa ten v Decathlone je kvalitnejší, ale tak nepotrebovali sme to, takže na čo. Potom slnečníky 2x8 eur, čiže 16 eur spolu. Kempingová šnúra na bielizeň 5 eur. Pikniková deka, a to sú už také voliteľné predmety, nejakých 10 eur. Potom určite treba zobrať plachtu, nepremokavú. Párkrát bol problém, že susedia mali dosť silné svetlo a prenikalo nám to dovnútra, do stanu. Takže keď som túto plachtu dal na ten stan, ako som spomínal pred chvíľou, tak sme fakt už nič nevideli. A dokonca je to fajn ako izolácia od zimy, keď ide zo spodu. Táto plachta sa dá všestranne využiť. Potom dve veci, ktoré sme kúpili až neskoršie, lebo sme na to prišli, že to potrebujeme. A to je organizer do stanu. A veľakrát sme si nevedeli dať nikam zubné kefky alebo ja neviem, uteráky a tak ďalej a chceli sme to mať pri ruke, tak sme kúpili tento organizer, tam sme to nahádzali a hneď sme mali po probléme. Posledná vec, čo sme kúpili v druhej polovici našho výletu, je organizer. Čiže taký stojan, vyzerá to ako nejaká kuchynská linka, však mnoho videí som práve na tom varil. Má to nejaké 4 úrovne, kde si môžete uložiť hrnce, hrnčeky, poháre, príbor a proste tá háveť zo spodu sa tam nedostane, lebo to viete pekne zavrieť a hneď to bude také krásne, čistejšie. Jednu položku, ktorú by som nekupoval z toho zoznamu, čo som vymenoval, je plynový varič. Je to z toho dôvodu, že tento plynový varič sa naozaj hodí, keď idete na nejakú túru do hôr alebo tak a nemáte prístup k elektrine. My sme tento prístup mali, čiže bolo by najbližšie múdrejšie kúpiť si len elektrický varič. Predsa je to trošku pomalšie ako plynový, ale aj tie kartuše niečo stoja. Však ja som kúpil 4 a jedna stála 10 eur a tá jedna kartuša vydržala asi 1,5 hodiny alebo 2. Čiže keď to nejak rozrátate, tak je určite lepšie kúpiť ten elektrický varič. Čo sa týka cien kempov, tak to si treba naozaj vypočítať individuálne. My sme platili v priemere asi 60 eur na noc pre 3 deti, 2 dospelých a jeden ten celý stan. Len pre predstavu, tu je jeden cenník. Čo sa týka parkovania, tak to je zahrnuté v cene a na 2 kempoch sme mohli parkovať priamo na parcele, čiže hneď vedľa stanu a na jednom proste to bolo úplne zakázané, museli sme nechať auto hneď vedľa. Potom animačný program pre deti si každý kemp rieši po svojom. V cene je zahrnutý aj bazén. Vo väčšine prípadov jeden detský a jeden plavecký. A v jednom kempe dokonca bol nejak tak spojený, že na začiatku bola taká plitká voda a potom bola taká hlboká. Preto nech si dieťa radšej zoberie rukávniky.
A povedal by som, že to je všetko, čo som vám chcel povedať o kempovaní. Ďakujem za zhliadnutie, prosím dajte like, dajte odber, aby som vedel, že naozaj tieto videá padnú na úrodnú pôdu, presne ako tieto dreviny pod Petrovom. Na tento kanál budem dávať viac a viac videí, ale pravda je, že už aj s inou tematikou. Tak do skorého videnia.